to vždy chýba nejaká rozprávková bytosť a ona sa sem tými nálepkami nalepí a na stromoch sú vlastne. Zadu máte pomôcku, mamina vám môže prečítať, že kde nájdete tie nálepky a ponálepujete, čo tam patrí. Sú vlastne postrácané tie rozprávkové postavičky, takže nájdete. Treba nalepiť. Niekto nedrží, že? Hej. Počkaj, pomôžem ti. Musíš takto do kuchy. Zabereš len jednu. No, tuto. Tuto nalep prasiatko hore. Ty si šikovný. Výborný. Ešte pri buchu. Ďakujeme. Dámko, vyber to lizátko. Vyber to tu. Rozprávkové bytosti, dobre? Ktoré sú po stromoch, smerom doľava, dobre? Nech sa páči, zoberú zatiaľ rodičia. A čiže nájdete 6 nálepiek, ktoré tam nalepíte. Budete mať hotové, prídite sem, dobre? Dobrý deň. Dobrý deň, ideš aj ty hrať? Dobre, takže poďte vám vysvetliť naraz, zoberte si papiere. Jej, super, no gratulujem, tak si môžeš vybrať sladkosť, toto si môžeš na pamiatku nechať, dobre? A ty si môžeš, Mirko, niečo vybrať? Dobre, výborne, gratulujem. Môžeš si vybrať nejakú sladkosť. Dobre, čaute, dovidenia.